Zdravím vás, gamery! Poškvrnenci, vítajte v 81. epizóde Elden Ringu a možno vo finálovej časti série, lebo sme tu, stromek horí a hlavné mesto sa nám trošku zmenilo a asi smerujeme len k bráne a musíme klejmnúť ten trón. Stále stojí bez ohľadu na žár plamene skázy. Takže sme stále zlaté deti. Ja teraz neviem, čo sa deje. Akože logicky musíme ísť hentam, že? Logicky sa musíme dostať tať k tej bráne, kde sme bojovali s Morgothom. Hele, hra, prečo teraz trošku sekáš? Otázka je kadia, lebo my sme tam kedy išli, tedy naposledy išli ako? Počkať, nejako tadiaľ, pri tom Koloseu sa išlo hore. Ak sa nemýlim. Otázne je, či tu budú nejakí nepriatelia. Ono asi celá tá... Prečo mi to teraz trošku seká? Neviem, či to je na obrazovke. A? A ďal toto asi bude. No my som chcel sa dať sa na ten most. Tak uvidíme. Lebo vyzerá to ako endgame, že... Raz to dokončiť. Neviem, koľko to potrvá. Akože predpokladám minimálne... No je tu minimálne jeden boss, že? Záverečný. To musí byť. A ďakujem, že bol tento výťah dole. Rebrík. OK, takže sme... Tady. To sme v tej svätyni. A... Tam niekto stojí, alebo nie? Aha. Poď. I knew you'd come to stand before the Elden Ring, to become Elden Lord. It's a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Queen Marika has high hopes for us, that we continue to struggle. Nečakal som súboj s tebou. A očividne nebude žiadny veľký problém bola toho poškodenia. Teda, nie, že chcem podceňovať, ale... Dobre. Poď pekne dozadu. Takže ty si mák. Fakt sa mi to seká. Ja možno reštartujem hru, keď budeme mať možnosť. Lapíku. Wow, to je schopnosť malénie. Do kelu. Tak tento chlapík sa ukazuje ako nebezpečný previd. No jo. Ešte, že tu mám tých duchov. OK. To je celkom hnusné. A môžem mať nejakú sochu Mariky, prosím. Ďakujem. Lebo ísť celú tú vzdialenosť... Pff, sa mi príliš nechce. Ale dobré, akože vyzerá to, že sú to ako keby... Že sme ako keby vo fázi, že... Niekto nás ešte bude vyzývať. Doslova všetci rašujú teraz k tomu trónu, že? A... Hej. To bude iba tak, no. Dobre, mohli by ho trošku duchovia zabaviť. Aha. To keľu. Jasné, že prvý pokus je najlepší. Dobre, tak dáme ešte všetko do tretice a potom to už ja strihnem, ako... Dobre, ale som rád, že nie je tu niečo ako... Musíte ísť cez mesto. Viete, a že vás zastavia nepriatelia. Je to proste takéto. Posledných pár bossov, posledné veselosti. A prečo nie?
A teraz hlavne sa musím nejako sústrediť, lebo toto sa mi prestáva páčiť, ako to prebieha. Ty, on je dobrý mák. Ne, tam ja nejdu. A, dobre, sústrediť sa. Jasné, že to ide po mne. Ha! A? Niekomu došli flašky. O ne. Dobre, do plameňa radšej neísť. No tak. Yes! Yes! Chlape! Akože not even me. Dobre, dobre! Oh, toto nemám, ale ja som už točil Fashion Sauce, lebo som si nebol istý. Viete, čo sa stane. Ale tu si teda, túto zbroj by sme si teda mohli ukázať tu. Vševiedovci pšilba. Kde to je? Vševiedovci brnení. Vševiedovci rukavice. Takže si to ukážeme tu, aby ste to vedeli. Je akože škoda, lebo viete, ak sa začne znovu hra, môžeš to dať preč? Takže pekné. Napadla mi teraz taká blbosť. Ak sa ja vrátim... Zabili sme tatínka. Či sa tá bojovnička vlastne trošku spamätá. Dobre, máme tu priazeň. Poďme na to. Pekná zbroj, vševiedovci. Škoda, že nebude vo Fashion Sauce. Možno to urobím tak, lebo som ešte neupravoval, že ju tam hodím. Viete, že ju tam strihnem. Že tam rovno do tej epizódy dám ako keby všetko. Všetko zostávajúce. Haló? I see. OK, takže žiješ, ja som sa zlakol. Dobre. Porazili sme teda lídra tohto rádu ozaj. Je, tak táto zomrela už. OK. No už čo s tým narobím, no. Všetci tu pomreli. Úplne všetci tu pomreli. To sa mi páči najviac. Úplne všetci zmizli a pomreli. Asi tak to má byť. Čo to bolo? Počkať. Aha. No dobre, no. Prevíte. Takže svatyne zemne stromu. Dá sa, že nebudem musieť loadnúť ozaj tú hru, lebo zase sa trošku spamätala. Keď tak sa ospravedlňujem. Dobre. Akože... On teda ako keby chcel zabrániť nám, aby sme uzurpovali si svoje právo, čo sme si vydobili. Ale nevyšlo mu to. Dobre. To znamená... Ešte minimálne dvaja po sobia? Lebo predpokladám, že... Alebo to... Počka, tam je bariéra, alebo nie je? Jen tam v tých kráľovniných komnatách. No teda za nimi, pardon. Tak sa poďme pozrieť, kto ešte všetko príde. Dobre, tu sa to nezmenilo. Kráľovniné komnaty, priamo pred nami, hej. Priazen tu zostáva, ale niečo tam je. OK. Hojivá moc zemne stromu. To sme nemali. Prečo sa mi zrušila priazeň, keď sa... Kvôli bossovi, lebo by ste tam išli okamžite, jasné. A vy musíte vyzvať tamto.
Pardon, moja chybička. Chápem, chápem. No jo, ja som tam videl niečo. Takže minimálne dvaja bossovia? Tak ja idem z tej logiky, že vo vnútri toho zemestromu niečo muselo byť uzamknuté, že? Marika. Ak sa ráta ako... OK, tak mi to trošku syklo, tak uvidíme. Čo nás tu čaká? Animačka. Tu sme bojovali s Morgothom, takže to, čo to tu bude zase teraz? Oh. It's been a long while, Morgoth. Takže poznal Morgotha, lebo mu zdáva hod ako keby. A vidím, že má veľkú sekeru. Hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. To sme teda spôsobili my. Lebo sme sa odvážili. Alas, I am returned. A kto si ty? To be granted audience once more. Audiencia. A kto pak si ty? Akože... Wow. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord. Takže ty si... Čítal som... Ne! OK. Čítal som niečo, že on bol vyhnaný, že? Vyzerá to, že tu štít nebudem potrebovať. Dobre. Hej, to by mohlo ísť. To nepôjde už takto. Au. Takto... Ne! Do kielu! To bude bolieť toto! Ja som sa škrabal na nose! Elden... Aký vážny loading. No veď preto. Dobre, takže Godfrey, prvý Elden Lord, ktorý bol... vyhnaný Marikou, myslím. Lebo ona potom mala druhého manžela, čo sme sa dozvedeli, Radagona. Radagon bol jej druhý manžel. Tohto niekam poslala bez priazne. Aha. Potrebujeme tie runy. OK, tak som zvedavý. No jasné, jasné. Ne! Prečo skáčem mu presne do rany? Aj. Vyskúšame to s mimikom. Ideme do toho. No poď mimiku. Bude sranda. Ja ho zabavím. Ty sa do neho pusti.
Ideš po mne? A dobre mu dávam mimik. Dobre. O. Wow. Ale no tak. Ale s tým mimikom to ide trošku lepšie. Dáme mu ešte jeden pokus. Ja dobre ho dával ten mimik, videli ste to? Ou? Ou, ou, ou? Čo sa stalo? Čo to? Thou didst me good service, Sirosh. Prečo mi trošku vypadáva zvuk? Mária, čo to je? On sa prepája so svojím levom, alebo čo to je? No aj počkaj, ono to nekončí. Oh. I've given thee courtesy enough. Nechceš sa upokojiť, chlape? Now I fight just Horaloo. Čo je Horalu? Warrior! Aj, toto bude asi drsnejšie, čo? Avatar! OK. Prečo som ho... Jasné, že teraz ho netrafím. Ale no tak... Dobre, vyzerá to, že budeme trvať takéto útoky. Tak asi to môžem ísť zase na tom makať, no dostať sa sem. OK, Huloxy! Musíme ho dostať, avatarik. Teda, mimiček môj. Oho. Ne, nerob zase toto. Dobre, zameraj sa na neho. To keľu. Počkaj, teraz. Aha. Ne. Dobre, vypis. Už to môže byť. Ale ne. Ne! Yes! Tarnished. Thy strength befits a crown. Počkať, spomínka. Akože jeho zbraň si môžem ísť zobrať. Oh. Dobre, čo to, koľko nám dal? Oh, okultizmus. Môžeme používať tú... Počkať. Koľko nám dal on duši? No ešte jednu, dobre. Tak, obratnosť. No počkaj, ale toto ma zaujíma, mám na ňom spomienku. Ejda, ľudia, akože toto bol ďalší súboj, no ďalší. No čo táto tvrs?
už aj zanikne. Alebo ona zanikne fakt až keď ten zemestrom. Každopádne... Babčo? Môžem? Godfreyova sekera? Zemetrasenie. Ale tá sekerka je tiež pekná, ale to zemetrasenie akože... No dobré. Počkať, je tam aj nejaké brnenie šampiónov? A je tu. No počkať. Akože... Dobre. To dáva 50 tisíc, to by mohlo stačiť. Tak, vezmeme si to zemetrasenie. A keďže nie... A do kielu. Holenice Lourda. Ja to teda, ako tu predtým, hodím aj... Je to strihy, keď si ju ukážeme, tak si ju hodíme aj do tej epizódy bonusovej. Je tu niečo? Nie. Počkať. Premiesníme sa teda tam, kam máme. Tento bosák, akože... No, do tej druhej fázy vás dostane aj ten mimik, čo som rád. Lebo ten je viac menej z časti silný ako vy. Dobre, ukážme si tu jeho zbroj. Kde je tá zbroj? Aj tady, pri Malény, okej. Okay. Pri Malény bude aj tá zvyšná? Kde to je? Zbroj Lorda Eldenu, hej, to je ono. Tady. No, ukážte ju. To je akože pekná zbroj, kebyže je silnejšia. Naozaj taká kráľovská. Ale máme oveľa lepšie. Samozrejme, niekedy ťažšia zbroj neznamená nič. My to tu hlavne máme na hentú zbroj, preto lebo je silnejšia. Dobre, takže to hodím aj do toho editu, do bonusu. A... Nás asi čaká posledná skúška? Už akože dorazím, lebo toto už logicky by malo byť finále. Čo tu ešte môže byť? Ak je tu ďalšia oblasť, ja už budem mŕtvy. Tyjo, je to tu fakt rozstavené. Takže sme to zvládli. Vyvolávanie je funkčné, ako ho môžem vyvolať ja v offline režime. Wow. Predpokladám, že kráľovná Marika. Alebo čo? Lebo tá by tu mala byť. Jo, aké dlhé vlasy. To bude kráľovná Marika, že? Jak sa tá tady trhá? Alebo to nie je kráľovná Marika? Akože bohyňa by asi takto ľahko nezomrela, čo? A je tu nejaké kladivo. To nebude Marika. To vyzerá na chlapskú ruku. To je to kladivo, ktoré zničilo Elden Ring, že? Wow. Lebo hovorili, že sa tu roztrieštilo. OK. A čo sa predvá... Radagon. No tak asi čo? OK. To je trošku hnusné.
Dobre, preč. No jasné, vždy to vybuchuje. Ale no tak, dobre, ja si dám. Daj si štít. Ja si nedôverujem. Preč! Preč! Dobre. OK, to vybuchne, nie? Napísa. OK, akože duchovia pomohli. OK, problém je, že duchovia zomierajú. Rýchlo. To... Jasné, daj si delaydovaný útok. Preč. Ne. Jasné, že ma trafí. Ja nemôžem mať tú smolu na ten útok, čo? To keľu. Radagon. To je druhý Elden Lord, že? Ktorého poňala kráľovná Marika. Je lepšie si dať mimika, alebo čo? Ale fuck, da musím hore vybehnúť. Nemôžete mi dať nejakú... Dobre, vyskúšame mimika. Toto... Zase asi bude bolieť. Sa mi to nepáči. Myslíte aj na môj priestor na disku? Nechcem, aby sa mi stalo niečo ako s istým dráčkom. No. Dobre. Aspoň nebude animačka, či? Aha, animačka bude. Dobre. Tak uvidíme. Preč? Kde je môj mimik? Som sa zlakol. Výborne, ten mimik dobre zabáva. Dobre. Ne. Dobre. Výborne. Čo to je? Škoda, že som ho netrafil. OK. Yes! Je po ňom. Dobre, druhý pokus. A máme dosť liečenia. Lebo to nie je ešte koniec, že? A Just sa bude musieť vrátiť spred trónu. No samozrejme. Čo sa tu stane zase? Ja sa zatiaľ napijem. No jo, niečo sa deje. Vybruje ovládač. Čo to sa fraje? No to je ruka, to chápem, ale neviem čo...
To je akože esencia Elden Ringu alebo čo? Alebo tá korupcia, čo tam vznikla za tie milénia? To by dávalo zmysel. Okej. To je nejaká eteriálna bytosť sa zdá. Čo to? To pripomína trošku toho... Ako sa volal taký ten anjel ničoty? To je taký motýl. OK, pekný mečík, krásny záber. Jeda, vzadu sú ste stromy. Môžem povolať duchov? No dobre. Teraz otázka, ak mi zabije mimika. Ja nemôžem povolať duchov, čo? To čo je? Dobre, takže k nemu. Treba ísť k nemu. Beštia Elden Ringu. No hej! To je ako ten... Aniel, alebo čo to bolo? Dobre. Tyva, to ako by sme ničili tú silu. Jejda, toto bude hnusný boss. Hej, to je ako... Dračí útok. Ne! Dobre, je to... Metóda na draka asi bude fungovať. Nebude! Takže si to zhrňme. Radagon celkom ujde. Len hodilo by sa na neho ušetriť si mimika. Dobre ľudia. Sme nejako tu. Máme mimika. Aj celkom dosť fašek, ale samozrejme, že hneď ako začnem natáčať, tak to kazím. To čerta! Ja sa z toho picnem, dostanem sa sem a tým, keď začnem natáčať, samozrejme, keď začnem kecať, už mi to nejde. Typické prekliatie let's playerov. Tak sme tady. Čo robí? Ale ne. Čo to je za mega útočisko zase? Čo sa... Ne. Preč? Dobre, pi. OK, ne. Bežať do boku, že? Mimik? Nie, ide po mne. Dobre, do boku. Ne. Čo je toto? Neviem, čo sa deje! Jasné. Ne, zase ten prstenec. Nerobte mi ten prstenec. No tak. Ja už ten konec. Ne, on ma chytil. To, no, ale ste. O. One eternity later. Hotovo? Yes! Oj. Spomínka. 500 tisíc, ďakujem. A čo bude teraz? To trvalo. OK, dotknúť fragmentu Mariky. Aha, ďakujem, ešte dokonca nejaké stratené runy.
Počkať, prečo tu je toto? Akože ja môžem... odísť? Zlomená ma... Počkať, ja fakt môžem odísť? Ja akože kým... No počkať, je tam spomienka, tak sa poďme pozrieť. Ľudia... Nebolo to vyloženie, že zložité. Akože jasné, lebo sme robili všetko predtým, nie... No akože nepovinné, takže sme mali trošku výhodu v tej sile, ale... Poviem vám, niečo na tom pohybe tej beštie bolo predsa len hnusné. Teda kam idem? Čo hľadám? Toto hľadám. Posvátny mneč veku. Dajte mi to sem. A nejaké vybavenie? Nie. To mi dajte, to vyzerá pekne. V tomto našom zničenom sále. No dobre, tak... A zdar vy. Vy tu už asi fakt dostanete. OK, no akože nebudem to zdržiavať, ja som sa chcel len pozrieť, keďže môžeme odísť. OK, teraz dôležitá otázka. My asi, ak sa nemýlim, máme možnosť mať viacero koncov, že? A viete čo, keď už sme tady, dajte mi úrovne. Počkať, popel války. Ja aj toto nemôžem mať popel války, a že prečo tam nemôžem dať popel války? Čo si dáme? Kam si dáme 3 úrovne? Čo poviete ľudia? Od tej inteligencie nech nemám pre tú srandu, nech nemám takú biedu. OK, čo je toto? Privolať rany? Počkaj, mám otázku. Jaj. Asi by som zvolil rany, pretože je to waifu. Zomrela nám Melina. Hej. Ja som myslel, že sa vie možno, že áno, nie, ale nie. Zomrela nám Melina, prvá waifu, voláme druhú waifu. Ktorá nás vlastne prijala za svojho lorda, teda prijala nás ako konzorta. Svojho lorda manžela. Tak poď. Nazdar! Battle is over, I see. Jop. A ty si bola taká fajn osoba celý čas, takže preto som ochotný. Vladivko, no. Aké 4 rúčky. Ono má 4 ruky? To som sa ani predtým nevšimol. Asi som to videl, len som zabudol. Čo sa teda deje? Oh, to je aj Marika zároveň, len to bola aj Radagon, oni boli asi pre... I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars. A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. To je ako z toho boss fightu s Reynaliou. Into fear, doubt, and loneliness. As the path stretcheth into darkness. Well then, shall we? Myslíš na dobrodružnú cestu po hviezdach? No tak... My fair consort eternal. Aj. Takže ak som pochopil, Rani sa stala bohyňou tohto nového veku. Ó! Vyskočil mi achievement, dokončí hru na Age of Stars.
Svet vytvorený jede takom Miyazakim a Georgeom R. Martinom. To náhodou neviem, Miyazaki je tvorca kompletne Dark Souls, teda okrem dvojky, ale inak všetky diely hlavne robil on. Takže on je ten big brain. A akože samozrejme určite pomáhajú aj ďalší, ale určite on je ten big brain, ako je za to uznávaný. A Martin akože pomohol, aj keď taký môj problém je, že to je Dark Souls 4 úplne. Len reskin, viete, Elden Ring vyzerá ako trošku ako ten plameň, len ako keby je to viac osobné. Dobre, takže škoda, že ten koniec z rany sa hneď aktivoval. Lebo som dúfal, viete, že tam bude nejako, že chceš povolať rany? Áno, nie. Lebo my by sme logicky mať ešte runu od Fi. My sme myslím, že mali 3 konce dostupné. Tradičný, to asi znamená, že sa spojíme s Marikou a staneme sa Elden Lordom. Asi ten štandardný, čo môže každý dosiahnuť, keď je teba po bosoch. Potom sme mali Fiu, teda nám dala nejakú runu, čo máme priviesť, takže to sme asi nespravili. Tam by bol asi na výber pri tom fragmente, že? Ale priznám sa, že by som išiel po rany aj tak, lebo rany bola kú postava. Takže ona je nová bohyňa. Počkať, a tie Elden Lordi ako Radagon, že prežili, oni asi sú nejako prepojení s tou bohyňou, že? Takže aj my sme nesmrteľní. Super, cestujeme po hviezdach. Dobre ľudia, ja teda neviem, či budem robiť nejaké recenzenské video, kde poviem svoje minusy, plusy, všetko. A asi áno, lebo je to first feel hra, je to totálne veľká hra. 81 epizód to myslím, že vychádza, 82 s tou bonusovou, kde je Fashion Souls iba samozrejme. Lebo prečo neukázať nejaké tie zbroje? Aspoň tie, čo som ja nazbieral. Martin. OK, ja neviem čo viac povedať, lebo ak budem robiť to video, tak na čo to budem vyprávať, že? Kto by náhodou to video nechcel pozerať, tak poviem, že hra sa mi páčila. Aj keď je to Dark Souls 4, ja som rád, že to mám za sebou, akože niekedy je to unavné, tí bossovia, na chvíľku sa dám od Soulslayer pokoj. Možno môžem natizovať iba to, že najbližšiu takú Soulsovku, toto je fakt v úvodzovkách, by som možno chcel Star Wars Jedi Survivor, ale neviem kedy ešte. Ale to bude asi najbližšia taká zložitejšia hra. Na hranie každopádne. Máme hotovo. A vidím, prečo to je bola hra roku, prečo to získalo to ocenenie. A myslím si, že zaslúženie. Jediné, čo ľutujem, je, že Melina zomrela. Lebo tam bol nejaký spôsob, ako by ste ho mohli ušetriť, ale zdá sa mi, že to by ona neschvaľovala. Čo som zase jej splnil. Ono je vlastne otázne, či Melina je súčasťou tej kráľovskej rodiny, teda tej božskej, lebo všimol som si teraz, že Rani má práve oko zakryté, Melina mala ľavé oko, Melina mala aj vlasy ako Malenia, lebo Millicent mala vlasy ako Malenia. Takže sa zdá, že oni boli nejako pokrvne prepojení a tak sme to zvládli. Ono vlastne asi nie sme oficiálne Elden Lord, že? Lebo sme nezostali vládnuť. Aspoň nemajú vládcov, že? To asi chcela Rani. Robili sme to, čo chcela Rani. A Rani bola cool, ale a ja som spokojný. Dobre ľudia, ďakujem za sledovanie tejto série. A prajem príjemný deň, príjemné hranie. Ja len nechám dobehnúť titulky, lebo tá hra si to zaslúži. Takže majte sa, uvidíme sa pri nejakej novej alebo prebiehajúcej sérii.